Zdravím vás ľudia mojho nového videa. Dneska si zahráme Robloxovú minihru Bullock Rivals spolu s Randym. Čaute, čaute. A nezabudnite na like, odber a ideme na video. No, takže ma to joinulo a idem si hneď rovno dať čo zaspinovať. Idem si zaspinovať také styly, lebo tu ten spin... Aha, nemám spiny. Jak získam spiny? Jak získam spiny? Ja som myslel, že môžem spinovať hneď. Prečo nemám spiny, nevieš? No to musíš také kody, ti potom dám, ale to musí mať 10 level. Ja vlastne, hej, že si mi vravel vtedy raz. Dobre, no to môžeme asi ísť, ne, do hry. Dobre, idem ku tebe. Ale problém je, že ja mám brankára a ja za brankára hrať nechcem. To je taká škoda, no. Že mi akurát brankár padne. Teraz dáme. Poď, pripáš mu to. Ja nechápem, jak to robia, že proste prídu a opa. Ale sa mi páči, že tu je emote z Fortniteu. Ten začiatočný emote. Tam máš. Mám, díky. Ale tu jak? Jak to chytil? Ja tomu proste nepochápem. Poď sem. Áno. Poď. Prázdna brána, poď. Nedojde. Yes, došla, yes! Musím go. No a teraz emote z Fortniteu. To čo robí tu ten typek? No to je dobre, tu on dejaké tu karate predvádza, nechápem na čomu to. Ja to chcel vyskúšať, čo to robí a to... Nejakú lepku mi to vyhodilo. A ja chcem utekať, jak šelený. To nič. Ideš. Ty dáš gól, lebo ja ti verím, bo ty si v tom barz dobrý. Ojoj. Nie. Poď nagrať. Máš. Pozor chrbát. Dobrá. A máš prázdnu bránu, daj. Máš. Dobrá. No, ale tá on na nás utáča, to sa mi bardzo nepáči. A to čo bolo? Že tá lopta sa bugla. Že tá lopta bola sama a zrazu, ono. Si mal vedieť z môjho pohľadu. Že mu zlamalo. Musíme to udržať. O, nie. A to čo je? To čo robí ten, ono? Dobre, nič. Hráde, vyhráme. Musíme vyhrať. Však zatiaľ je on rezím. Ja nechápem. Čakaj, idem do brány. Idem do brány, rýchlo. Už keď mám brankárskeho tohto, tak budem v bráne. Poď, musíš chybiť. Vyskúšame. To nič z toho. No tá mačka na obrázku, tam 16 boli. Ale sa mi páči, hej, že on tam má mačku. More, ten Nel Isagi, to je taký OP. Spavuje sa veky. Prosím, ja. Áno, máš ty, dobrá. Máš ty. Potom ho využiješ, nejak budeme na stredku. A čo robia to tie kocky neviditeľné, čo tu sú? No, neviditeľné, no. Na čo tu sú tie kocky? Či to mne iba buguje, alebo? Jaké kocky? Ten, čo má typek okolo seba? Nie, ale to sú také kocky. Aha, nie sú ono, ale... Oni sa dajú posúvať s nimi a tak. Áno! Kúkaj, auca. A daj teraz. Sa mi páči toto proste, jak robí túto petičku zo zádu a potom bim. Opa. Sa mi to páči extrémne. Čo? Jak to chytil? To však šupa jak z diela, jak z guľometa a... Tak to bol krásny Winter, však to kebyže... Však toto, ja nechápem. Tak to... Teraz musím ja chytiť.
Musím chytiť. Chytil som, ja som to chytil. Yes. Ja ani neviem jak. Nie. Co to bardzo parazina nie. Mám ju. Náraj, poď dopredu. Mám ju, Áno, máš ju. poď. Musíš dať teraz, keď nehráš, tá tebe fľaskam. Uvidíš. Musíš dať. Asi počkám. Máš. Nie. Jaké ne? No. Daj, bo uvidíš. Daj gól, alebo uvidíš. Jaj. Nevádí. Teraz dáme. Druhý pokus. Na druhý pokus, určite. Inde. Nechápem, ten brankár sa normálne hodil, to je jeho reakcia proste sa hodí a on až potom vystrelí. Sa mi páčila toto jeho reakcia. Toto som mohol vychytať na 100%. Na 100% som to mohol vychytať. Kamin, ty si bez, čo si poviem. Ja viem. Som najlepší. Tak som mal loptu, to čo bolo? Ja si tu tancujem. Ja na túto hru taký odborník nie som, čiže ja neviem, ja to tak v tejto hre. A to keď skočím a sa kde posuniem, no tak mi to tak pomôže. Aj, ono to pomáha, keď tak sa... no to potom... Dobre vedieť. Nice! Minecketo zo! Výborne. Čorino! Ale ja by som si strašne chcel pozrieť ten. A tu nie je čo chytiť. Ako mal som fast reactions, ale nechytil som proste i tak. Som sa snažil, teda jak Hráme, musíme druhé kolo vyhrať. Mám spin! Ja neverím, mám jeden spin. Idem spinovať. Nice. Isagi, mám Isagiho. A Isagi nie je zlý, takže... Ináč o 10 minút bude nový. Aha, vidím, hej, Monk, ja to neviem prečítať, Igaguri. Ja to proste prečítam jak Igaguri. A hotovo, ja to proste neviem prečítať. Už také zložité toto japonské mena. Abo jaké sú to mena. To je proste ťažké, extrémne. A ja tam kapitán idem, jako kapitán týmu, mužstva. Keď na to úplne nevyzerám. Nechcem nič, ale tá prvých. A my hneď dostaneme ono. Oni vedia moje triky už. To však oni to už majú, vieš, jak on to majú už. Som ho netráfil, som ho myslel. Nemôže. Čakaj, nie. No, vieš, že oni budú... teraz sa mi to tak páči, toto spolupráca. Teraz tu nejaký bot Prime dal gola. Sa mi to páči. No, ja som to hlavičko, ale prešlo to sezónu. No dobre, ideme. Musíme, my to dáme. Vyhráme. Sme lepší ako oni, ale... Majú šťastie. Áno. Ho zlomilo. Tak ho zlomilo na poli. Nahraj. Ja mu nahrám a on nám nahrať nevie. Nie. Škoda. No on sebe musí dať gól. Sebe musí dať, nám nemôže. Tá nič no. Mne sa mi páči, jak oni vedia poriadne vykriknúť, tak začnú kričať jak šialený. Nechápem.
Nechápem, na čo im to je. Kričať. Veľmi to prežívajú. Áno! My už sme vyhráli World Cup. To už nič. My všetko sme vyhráli. My sme vyhráli všetko. Nice. 見つけたぞ。勝利の。 To tá mačka sa nezdá. Co mi páči, jak robí to ten... Jak robí globus a tak z pištoli vystrelí. Teraz zás vystrelí. Dobre. Dobre. Choď. Idem, ja to nestíham. To čo zrobil? Ty. Nie, ale ta... A nič, ja som chcel dať tiež. Čo už. A so mnou sa... On si tam takého veľkého toho... Taký veľký kek si tam je a s nami sa nepodieli. Spravodlivý je, Bart. Či veľmi. Vidím, že randomak. Ty musíš ísť bližšie, A nikdy nedám gól. Sa mi to páči. Musíš ísť bližšie. Áno, konečne. Áno, Ja máš, mám hej, máš. Neviem, jak sa to volá. Ale A tam bola táto, tam bola tá myš. Alebo čo tam bolo? Tam tancoval ten... všetko ja mám taký emo. No dobre, idem ich rozbiť. A ospravedlňujeme sa, ak niekedy povieme po niečo po šarísky, pretože my sme z východu. Presne tak. My sme takí hrdí títo. Východoslováci. Ja si netrafím. 瞬間吸収 Dáš. Nic sa neboj, dáš. Všetko dáš. 始めました俺が凪誠士郎だ Tyčka! Nie! Joj, tesne, ale tesne to bolo. Ja nikdy nedám tak gol. Však som to mal, ja som mal tú loptu. Nevadí. Vyrovnal to. Tak tež. Poď tu nahraj. Poď, ulička. Poď, musíš skorovať. Nie! On mi ju zobral. Akurát vtedy, ak som išiel vystreliť. Musím skôr, bo ja nie som... Môžem presať koktať, ja nechápem. Vidíš, jak to. To tak, no. Ja ukazoval som mu, naj mi ono... Nahraje. On mi nenahral. No nefér. Poď tam, dopredu, po čare. Dobra. A to asi nedobehne. Ja som si myslel, že ho dám. Budu zdržavať. A nemôžem vypnúť ten flow. Si nedá vypnúť. Už keď ho naštartujem, raz už sa nevypne. Nie. On čo, si robí masáž? No? Nôh? Abo jak? Však, ja nechápem tej hre. Taká zabugovaná, ja si mám loptu. Takedy je to proste. Ma zlomilo. Výborne. No tak Ale práve ja nechápem, jak to otočia. Ja nechápem, jak to otočili. Ja proste nechápem. Jaký kombek? No, to tak tryhardia, to nič. Nič z toho. Nahrá mi pozor. Hej, vidím. A to... Ale mne sa zdá, čo som si tak všimol, mne sa zdá, že to je keď... Ten, kto mal posledný loptu, tam mne sa zdá, že to jemu to dá toho. Neviem, jak sa to proste volá, to ten Avaken. Som to konečne dobre povedal. A ja tak neznášam Nel Isaac, že to je také OP. Mám.
Otočím. Áno! Ešte som 2 sa- góly. Ja som tu pri tom World Cupe. Či, no hej. Ja vám musím šmiť, poď, prosím. Šúkam Ečko. Nie! Zlomilo. Jaj, to... On má nejaké toto. On mu dal aj jemu silu, ne? Ako keby dal Yes. jemu silu. Chodźcie. Dobre, poď, doprava. Nie. Sorry. Poď, musíš. To nahraj. Áno. Ti dám tam, je kok tam, ja neviem prečo. Poď, musíš dať. Čak, náš teammate to hlavičkoval, mi chceš povedať, hej? To čo majú za teammate? Ja nechápem prečo to ten typek odhlavičkoval. On kebyže to neodhlavičkuje, to ja mám nové gól. Ďakujem mu veľmi pekne. Nevyrovnáme, to už škoda. To už je koniec. Už nie. Ale ešte gól. Ešte gól. Do poslednej sekundy sme dostali gól. To nevadí. Stalo sa. Ja mám iné predstavy pred natáčaním. Ja už som si myslel, že my budeme vyhrávať, vieš, jak ono. Koľko? 2120. To je nič ešte z toho. Prečo to prerobili až na 30 minút? A fakt, ono je to prerobené. Asi nejaká chyba ostala. Musí, hej. Nechápem. Dobre, teraz To je musíme... taký goal efekt. Aha, a to sú za tieto. Prečo mám plešatú hlavu? Hej, ja mám. Neukazovalo, že máme plešatú hlavu. Nechápem. A mňa. Ja chcem tak tiež vedieť hlavičkovať. Poď. No, to sme vyhrali. To keď my hráme duo, to my vyhráme všetko. Poď, daj gola. Áno. Konečne som tomu pochopil. Dva holičky po sebe. Šikovne. No, vidíš, ten kto má loptu. Ten kto má loptu má toto. A ja mám Avakena. Tam máš. Podaj. 聞いてる Áno. Nie ťa teraz faul, ne? 四角オフサボール To je za teba. Hej, vidím ho. Poď, お strieľaj. い潔 Strieľaj. Však ja to dávam, ale mne to nefunguje. Ja neviem, ja som to dal, ale mne to nefungovalo. Aha, však ja som mal dať Bčko. Ja som na to zabudol. Ja som zabudol, že ja mám dať Bčko. A ešte to mám. Daj. Chcem skúsiť. Poď. Daj to do vinkla. Nie, ja som to dal priamo nad brankára som to dal. Dúfam, že dám. Prosím. Prekopneš. Nie, ja som dal! Si videl ten gól? Však to bolo, že... OK. Ja som dal najlepší gól v histórii. A ja ešte môžem, ja ešte mám Avakena. Ja ho ešte furt mám. Ale ešte nemáš použiť. No nie, toto už nemôžem použiť. Mám stradici? Daj, môžeš, keď chceš. Áno! A to my sme vyhrali. Sorry, ale dneska je stolička. Poď, dajte si gól. Dobre, ďakujem. Poď, musíš. Áno. Je tam. Ja neviem, ale ten nebol takú zabugovaný, ten tvoj. Čom si tam vpredu bol? A ja som tu bol, hej? Hej.
Mne to seklo asi. Nie. Mám. Poď, áno. Áno. Nemám staminu. Nemám staminu. Ja nemám stále, bo nemám staminu. Daj. Aj, škoda. Nie. Sorry. Ja hej. I z mojej strany. Si ma preskočil, jak šéf. Ale doraz mu dojde stamina, no tak. Ale však ja som mu dal Brexit. Už je poďme. Dobre, ideš. Budeš mať teraz toho. Nie! Aha, to nechápem. Ja si random dala. Toho Avakena. Ja mám 99 asi. Dobre, vyhráli sme, nevádí. A ja držím pohár. To znamená, že som MVP? Hej. Yes. Prosím. Bachira. Je to taký energetický dribler a je výborný vo nejakom hraní a nejakých breakoch. Neviem presne, ono. Pozeraj na môj dojezd. Prečo som proti tebe? Však ja som išiel ku tebe. Nie, však ja som pri tebe, on to zle ukázalo. No to asi bol. Ja som mu ukradol, tak. Čo je nutmeg? Sa mi to páči, ja proste robím dribbling. Už chápem, sa mi to páči. Ja mám kebyže double steal. Alebo čo také. Leto môže ísť teraz do brány. Nech ide ten náš teammate. Nech ide on do bránky. Poď. Áno! Áno, je tam. Ale vidíš, ale ten náš teammate, on nás provokuje, ja nechápem. Ja som na ich strane, Či? On má tiež on má teraz toho Isagiho. Som zvedavý, čo spraví. Lena stratil. Nedokopne. Dáme ešte túto a potom dáme poslednú hru. Budeme končiť. Asi tak, ne? Nehovoril som, že nepáčim. Poď tam, ja ti nahrám. Dobre, idem. Ja som nahrál. Nie, ale to... Kde som? Sú tam. Nie! Yes, poď. Sorry. Áno. Nie. Dobrá. No a nech dá. Výborne. Páči sa. Konečne radšej normálne správne. Urobil chybu, z ktorej dostaneme teraz góla. Fúha. Zatočilo to, ale riadne im zatočilo, riadne. Hej, bo on má rim. Dla mňa rim je tiež dobrý, ale ušetrím. Ináč ja už som mal Sae, to je world class, by ste videli ľudia. Ale som spinoval, lebo... Ale nechápem túto vec, prečo si spinoval ďalej, keď si mal world class? Ja neviem. Škoda, no, že si nenechal, kebyže si necháš, tak to je jaká šanca, že ti môže padnúť 0, dáčo? 25. 0,25. Áno!
ale zase, ale ten Rus má zase, zase má Avakena. Nechápem, jak to, že má zase Avakena. Však už predtým mal, a teraz má zase. On má Rin, hej, ten typek. Prečo sa, ja som myslel, že si na ich strane, lebo taký jeden má... On to chytil, ja neverím. No, Však on to nevie, nie, to je to ten, čo predtým. Čo bude robiť somariny. Výborne. Nedošlo. Nedošlo. Poď. Tak zachrán to. Ja som to zachránil, yes. Poď, ideme. Nice, poď dopredu, rýchlo, bež. Bežím, snažím. Nie. Nie. On to má. Yes. Dobrá, poď sám. Ideš sám. A pozor, za tebou je. Viem. Nie! A môžeš ho teraz, nie? Môžeš ho teraz za ten styl. Ja špikujem. Áno! Yes! A poď teraz, daj. Dobrá! Ešte sme to otočili. Si ma porazil v kameň papier nožnice. Ale tá hra je od časti. Yes. Áno! A ideš sám. Neviem na čo som to použil. Máš. Čo? Však som dal dribbling. Poď. Nie! Vole. Jak? 4. On dal jaký točak? A riadne to zatočil. Mamo. Áno! Poďte. Ideme. Choď. Teammate. Áno. Digger ho prehral. No, choď teammate. Teammate! On to nedal. On mal takú šancu. Akú výbornú. Oj. Som to chcel teraz. To si randomáci, čo ti poviem. Áno. Poď nahraj. Nie, to čo spravil? No, On je slabý, neviem na čo... Kvôli nemu sme dostali gól, ja nechápem. Leo, 俺やってみる。 Teraz to otočím, neboj sa. Čak, ja som mal loptu, to čo bolo? Si to videl? Neviem. Neviem čo Ja sa som stalo. stál na tej lopte a mi to nedalo. Čo je za hra? Dobre, brankára máme na nič. Brankár v tej bránke mohol by sa kus viac posnažiť, než keď je v bránke. Tam raz je a raz nie. Teraz dáš. Petička, otočka a strela. Jak zdieľa. To celkom rimoval. Áno! Spolky hryska, to ešte dorovnáme. Čo ty máš už 80. Môže prejsť. Mám ho. Áno, poď rýchlo, nahraj. Nahraj mi to. Nie! Čo to zobral? Poď, daj. Musíš. Poď. Nech dá. No, teraz. Strieľaj. Nie! On to nedal. Ja tak nechám. Kúvaj, teraz zdržuje. Joj. No. Nie! Čo? Ale jak to chytil? Však on to... No! Nie, brno! Dobre, ja to nechápem. Dobre, toto je z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite na like, odber a uvidíme sa u nového videa.